V poslednej dobe som sa dostal naozaj k zaujímavému citátu, ktorý znie nejako takto. A ja vám to celé ešte raz pre istotu prečítam. Pokiaľ celú vašu výplatu pohltia výdavky na stravu, prístrešok, prípadne iné výdaje, vaša práca prestáva byť príležitosťou k ekonomickému rozvoju a stáva sa iba aktom prežitia. A v tom momente sa stávate otrokom. Nedaj Bože, ak si k tomu zoberiete ešte nejaký spotrebný úver na bežné veci, ktoré si chcete kúpiť. A preto je veľmi dôležité, pokiaľ teda máte nejakú prácu, pokiaľ máte zamestnanie, rozmýšľať tak, že popri tom zamestnaní si niečo budujete, na niečom pracujete, niekam investujete, zakladáte nejaký startup alebo podobne. Lebo pokiaľ toto nebude splnené, tak žiaľ jedno jediné, čo vám ostáva, budete prežívať.